Čaute, moje meno je Mário a vítam vás späť na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si spravíme domácu parenú knedlu. Poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Polohrubú múku, mlieko, vodu, sol, cukor, vajíčko a droždie. Ako prvé sme si zarobili kvások. Ja budem robiť knedle z pol kila múky. Čiže dali sme si polovičku droždia, štipku cukru a 125 ml vlažného mlieka. Necháme teraz kvások odpočívať približne 10 minút. Tak kvások sa nám pekne prebudil. Do misy sme si dali pol kila múky. Pridám jedno vajíčko. Posolíme. Pridám 125 ml vody. Pridáme kvások. A vypracujeme hladké cesto. Cesto máme vymiesené. Ak by sa vám zdalo dosť lepkavé, tak kľudne ešte pridajte múku. Ja som tiež pridával približne 100-150 gramov. A teraz ho zakryjeme a necháme ho takú hodinku vykysnúť. Cesto nám pekne vykyslo, zdvojnásobilo svoj objem. A z cesta teraz vytvárujeme knedle. A knedle, keď máme vytvarované, dáme ich teraz do parného hrnca alebo na šporák napáriť. Budeme ich páriť približne 40 minút. Knedle máme hotové. Dúfam, že keď ich budete skúšať, sa vám podaria. Stačí už iba nakrájať a podávať k nejakému mäsku na šťave. Nezabudnite dať ešte na video odber, like a koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.